Dobrý deň, ja som prišiel zo Slovenska, bol som pochválený, čo mi spravilo radosť. Vážení priatelia evolúcie založenej na rodine a správnom rozdelení funkcií medzi obidve pohlavia. Chcem vám povedať, že teda tie naše čiastočné úspechy neboli až také veľké, hej, ale v tejto oblasti striedavej starostlivosti sú spôsobené nielen tým, že odborne máme možnosť presadzovať odbornými argumentami, že prečo je potrebné pri výchove aj otec, prečo vlastne v rámci evolúcie každej živej hmoty začala len vtedy, keď sa rozdelilo pohlavie na dve rozdielne bytosti, ktoré pôsobia vo výchove a tým sú úspešné. Chcem povedať, že nielen tým, že sme to požadovali, ale predovšetkým aj nátlakom. Totiž uvedomte si, ako sme počuli aj v predchádzajúcom, o našej spoločnosti rozhodujú ľudia, ktorí nemajú duševné schopnosti vôbec pochopiť základné veci vývoja živej hmoty a evolúcie spoločnosti. Z toho dôvodu je možné, a myslím si, že veľmi dobré, zastrašovať ich. Napríklad podaním trestného oznámenia za genocídu spoločnosti, ktorá je evidentná, a na Slovensku sme mali to šťastie, že tí politici svojej duševnej neschopnosti sa zamaskovať alebo sebavedomí jasne povedali, že ich zámery zákonov a politiky sú, aby ľudia nerodili deti. Áno, že to je finančne veľmi výhodné, že to prináša potom tej spoločnosti väčšiu životnú úroveň. Takže keď toto povedali, to je totiž toho zákona o genocíde potrebné dokázať aj úmysel genocídy a ten úmysel genocídy jasne priznali. Oni samozrejme, skorumpovaná prokuratúra, tieto záležitosti podvodným spôsobom toto trestné oznámenie zamietla pod koberec tým, že ho zdržiavali tak dlho, až v televízii skartovali ich vyjadrenia. Ale predsa len je to strašiak, tak na základe toho sa báli, áno, a hovoriť. Ešte jednu vec chcem povedať, už len jednu vec na záver, že ďalšia možnosť je požadovať na základe dneskajšej vedy a z možností, aby tí ľudia, ktorí rozhodujú o rodine, aby boli duševne, vedomostne kontrolovaní, či ich duševné schopnosti IQ zodpovedá činnosti, ktorú vykonávajú. Ďakujem.